Ľubomianskeho svetové stredisko, kultúrna inštitúcia Prešovského samosprávneho kraja v spolupráci s mestom Stará Ľubovňa a okresnou organizáciou Jednoty dôchodcov na Slovensku pripravuje podujatie Babička okresu Stará Ľubovňa 2017, na ktoré by sme chceli pozvať širokú verejnosť. Podujatie sa uskutoční 28.4., to je v piatok, večer o 17. hodine v Dome kultúry v Starej Ľubovni. Jednotlivé babičky sa predstavia v troch kategóriách. Prvá kategória je Poznaj svoj kroj. To znamená, že babičky budú prezentovať jednotlivé kroje a spoločenské oblečenie, ktoré sa nosili v minulosti v jednotlivých obciach alebo v meste Stará Ľubovňa. Druhá kategória je Rodný môj kraj. Jednotlivé babičky budú prezentovať obce, respektíve mesta, z ktorých pochádzajú, alebo mikroregión, z ktorého pochádzajú. A tretia kategória je Ukáž, čo vieš. Teda babičky sa budú prezentovať vo svojich takých silných stránkach, ktorým sa venujú vo voľnom čase, či už to sú rôzne vedomosti, znalosti, zručnosti a tak ďalej, ktoré predstavia publiku. Je treba povedať, že vstup na toto podujatie je 50 centov a viac. Je to také netradičné, ale vlastne ide o to, aby ľudia mali možnosť podporiť aktivity Jednoty dôchodcov Slovenska. To znamená, účastníci môžu podporiť aktivity Jednoty dôchodcov Slovenska buď 50 centami, alebo viac, ktokoľko môže. Čiže ešte raz, predstaví sa 9 babičiek, budú to babičky z Čirča, z Hniezdneho, z Jakubian, z Kolačkova, z Nižných a Vyšných Ružbách, taktiež babičky z Plavnice, zo Šambrona a nakoniec aj zastupkyňa mesta Stará Ľubovňa. Na záver už len zopakujem, že podujatie sa uskutoční v piatok 28.4.2017 so začiatkom o 17. hodine v Dome kultúry v Starej Ľubovni. A ja chcem srdečne pozvať všetkých obyvateľov nielen mesta Stará Ľubovňa, ale celého regiónu ľubovnianskeho, aby sa prišli pozrieť a podporiť svoje babičky.